Ja som celkom ako spokojný, je to taký veľmi príjemný materiál. Takých viacej dračích máme. Som spokojný, som zvedavý, ako lezem na tie chodule a dajú na mňa toho draka. Aj strach zároveň, zvedavý, teším sa, bojím sa, takže všetko dokopy. Ideme na to. Dáci, toto bude môj drak. Dobrý. Aha. Dám vám jednu úlohu. Myslíte do komentárov, čo najoriginálnejšie meno pre tohto modrého dráčika. Najlepšie meno vyberieme a... No, že sa namočil, to je dobre. Úžasné. Dobre. Aby si to mohol dať z hora, však? Áno. Pohoda. Ešte spinka. OK. Dobre, dobre. Ty sa drž stĺpa, ja ti to držím. Aj súboj dvoch sokov. Dobre, stati bol jeden. Kámo, my sme... Ako hodnotíš natáčanie? Počkej, hodnotíš dnešné natáčanie? Kde domov môj? Ja dnešné natáčanie hodnotím veľmi pozitívne, síce nohy ma boli jak hovado, ale... Dnešné natáčanie. Jo! Dobre, to malo byť oné,